Takže ahojte ľudia, dneska v tomto videu budem robiť redesign budem robiť redesign proste z creepypasty, lebo ja milujem ešte creepypasty, áno, som ešte stále v tom fandome, aj keď je ten fandom už mŕtvý, ale nevadí. Ale najprv to budem robiť na môj papier a potom budem robiť to na ten môj tablet, lebo mne sa ľahšie robí najprv kresliť tak na papieri a ja nemusím tak digitálne kresliť. Preferujem radšej tradicionálne kreslenie. Prvú postavu budem robiť Tiki Tobyho, pretože on patrí medzi moje obľúbené postavy z creepypasty a podľa mňa on je tak jedine akože patrí medzi najlepšie, lebo väčšinou creepypasty neboli dobre napísané a lebo to proste písali teenageri, takže tak. A ospravedlňujem sa, že keď zle artikulujem alebo tak, lebo som nespala dobre, teda včera som nespala dobre, ale tak. Taký Tobyho proste lore je to, že on bol vlastne šikanovaný akože za svoje tiky, čo má. On mal akože také veľké tiky a že tak ho za to tak šikanovali, že on musel byť homeschooled. A má aj také tiky, akože že škubne si s hlavou proste, alebo niektoré tiky môžu byť také vážnejšie, že on začne si hryzať prsty a až to je tak dokrvava, tie jeho prsty. Takže áno, sú dosť zlé tie jeho tiky a on necíti bolesť, tiež necíti bolesť. Takže keď ho napríklad zbili, neviem, že či ho zbili ešte, že dlho som nečítala ten komik, ale proste ten post, čo urobili, že o creepypaste, lebo ja nezvykla som to ani čítať, ja som skôr zvykla počúvať akože storytelling youtuberov, čo proste sa rozprávali o creepypastách a tak. Takže tak. No a on je proste, takže on má takú veľmi zlú mentálnu, má veľmi zlé mentálne zdravie proste. A preto vlastne aj on sa stane proxy. A proxy je proste taká vec, že Slenderman ťa akože dá akože do takého proste taký League of Villains, dá sa to povedať, League of Villains, že to je taký niečo. Že proste, že sú tam ostatní proxies a proste, že ty pomáhaš Slendermanovi, že zabíjať ľudí a proste akože robiť zlé veci ľuďom a on má také temné sily, takže ty si proste chránený v tom jeho akože mansione takže sa ti nič zlé vôbec nestane. Takže tak. A toto urobím pravdepodobne na viacero častí, toto video, pretože ja nechce sa mi editovať, ja som veľmi taká lenivá na editovanie, ja nemám rada editovanie
Ja aj preto robím také kratšie videá, lebo mne sa to proste nechce. A jedine prečo akože teraz chcem posnúť toto na YouTube, lebo za prvé prečo nie. A proste, že som age restrictnutá na tom TikToku, takže jo, áno. A proste, že ma to aj shadow banuje a ja proste, je to tam otrasné už a ten algoritmus je otrasný algoritmus a na YouTube je to oveľa lepšie. Akože pre mňa. Preferujem to viac tu na ten algoritmus ako na proste TikToku, lebo TikTok je pičovina. TikTok je pičovina, ja furt pozerám TikTok, lebo som k tomu addictu. In the beginning. Lebo som proste na tom závislá. No, ale čo mám robiť? Myč? Ne, okay. Ináč, keď počujete, že tu na búchanie, tak to asi susedi niečo prerábajú, takže tak. Originálne proste on bol taký veľmi taký skinny charakter, ale väčšina ho akože vo fanartoch ho robia takého svalnatejšieho, čo neviem prečo, ale takže ho urobím, nakreslím ho proste takého chudšieho, nie chudšieho, ale proste takého štíhlejšieho. Moja prvá creepypasta bol áno, bol to Jeff the Killer. Ja som ani nevedela, že čo je Slenderman, len som zvykla vidieť Slendermana akože obrázky, ale nikdy sa ma nelákal akože ten jeho príbeh, lebo nevyzeral badass, akože vyzeral tak meh. Takže som ani nechcela akože ho kresliť. Teda som nakreslila ho, teda nie ani nakreslila, ale že skôr obkreslila. Som ho obkreslila akože z jedného fanartu. Lebo som zvykla obkreslovať kresby ešte vtedy, niekedy. A že proste som ho nakreslila s Jeff the Killerom, lebo je také je taká animácia YouTube video, proste, že kde Jeff the Killer a Slenderman so sebou proste bojujú for no reason, ale je to cool, akože je to super animácia. A ja som si myslela, že je to tak strašne cool vtedy, lebo som bola taký edgelord, stále som taký edgelord, možno, že neviem. A Tiki Hotoby ho väčšinou kreslia akože s takou obrovskou takou ranou, že proste má rozervatú, má koniec tých pier, tak proste tam má takú veľkú dieru, že v líci, že tak to neviem, ako sa mu to stalo, lebo je to tak, vyzerá, ako keby si to on vyrezal, alebo že proste mu to niekto urobil, ale on bol proste, že v ohni. Keď som pozerala celé 30-minútové video na ňo a asi sú creepypasty sú vždycky také viacerej verzie, že proste, že tých príbehov, tak niekedy je ťažké nájsť ten originál, ok? Ale podľa mňa v tom origináli, to som aspoň pozerala, jak to niekto akože číta ten príbeh, tak jeho mama ešte žila a že proste, že bola že sa
otec k ním prisťahoval, jak sa stal ten incident s tým autom, kde horelo to auto proste a jak zomrela jeho staršia sestra. Tak akože ich to veľmi traumatizovalo, ale Tobyho ešte viacej by som povedala, lebo on zažil si veľa, akože. A takže otec sa potom prisťahoval k ním. A takže všetko bolo akože zase tam, kde bolo na tom akože mieste. Otec niekedy mlátil Tobyho, bla bla bla, a ona, že proste aj jeho mamu niekedy akože tiež akože ju sem tam akože jej dal, tak nemilo sa správala, ona, že strkol ju a tak, že trochu bol taký násilnícky, akože nie až tak veľmi, ale že skôr tak manipulatívny, nedobrý otec proste. A Tiki Toby, ale vlastne Tiki Toby ho volali spolužiaci, akože, lebo akože on má Tiki, tak ho volali Tiki Toby. A Toby vlastne, on bol, jeho začal, dobre, tu už začína hrať tá Slendermanová rola, že proste ho začal už niekedy, už ho začal tak proste ovládať tak uprostred, že, alebo pri konci toho príbehu, že proste ho začal ovládať, že vydávať mu vidiny a že spomienky napríklad jeho mŕtvej sestry, čo nebudem hovoriť nepôjdem do toho detailu. A proste, že smiech detí, one takéto veci, one the usual creepy stuff. A potom proste tak pri konci, toto je už pri konci tom príbehu, Tiki Toby zabije vlastne svojho otca, on ho proste ho praští a on ho ale nedarilo sa mu ho praštiť, lebo proste jeho otec bol silnejší, bla bla bla, a on že ale keď ho začne ovládať, že lebo jeho otec zdržal silno akože jeho ruky, potom nejako z nejakého dôvodu, asi z akého dôvodu, že dostane to proste takú silu a potom ho praští, otec ho praští naspäť, ale necíti žiadnu bolesť, tak toho nezastaví a potom ho do ramena proste s nožom. Chápeme sa. Takže tak. A to je tak nejak jeho príbeh. Akože veľmi je tragický a tak. Ale našiel si potom akože rodinku, dá sa povedať, v Slendermanovom mansion. The Slender Mansion. Proste. Alebo neviem, ako to mám povedať slovensky. Slender Mansion, vole. No. A tam proste boli ostatné proxies a ja si viem predstaviť, že sa tak oni o seba tak dobre starali proste a boli si k sebe tak milí. Akože aspoň ja si to predstavujem, že boli, sa správne sebe správali, mali svoje akože beliefs a tak. Áno, takže tak. Som ho dokreslila, proste som mu dala sekeru a chcela som dizajn urobiť mu podobne ako má originálne. Som mu dala
dlhšie vlasy, pretože hovorili v tom príbehu, že niekedy si ho pomýlili za dievča, takže preto má také dlhšie vlasy. Som mu dala tú jazvu, jak bol v ohni, keď sa stala tá nehoda a tak. Tak, áno. Som mu originálne chcela dať také baggy jeans, ale som si povedala, že to by bolo proti tomu originálu a proste všetci majú v poslednej dobe tie baggy jeans, takže som si povedala, že fuck it, nedám mu tie baggy jeans, pretože prečo nie, dobre, takže tak. Takže áno, dúfam, že ste si užili to video, aj keď zniem otrasne, ja mám nádchu, takže aj preto môj hlas znel tak otrasne, takže tak. No jo, takže ahojte, uvidíme sa v ďalšom videu, čus.